Benefičný environmentálny festival pod holým nebom, to je Ekofest. Každoročne spája hudbu s úsilím o zdravšie a zelenšie mesto. Ekofest vznikol presne pred 16 rokmi, teda v roku 2008, s myšlienkou takou, aby sme jednoducho zvýšili environmentálne povedomie obyvateľov a teda širokej verejnosti. V areáli festivalu boli špeciálne nádoby. Slúžili na zber zálohovaných PET fliaš a plechoviek. Každých 15 centov z obalu podporí výsadbu zelene v meste. Skôr to cielime na tú mladšiu generáciu, čiže interpretov takých, že čo sú skôr pre nich tak zaujímavejší, ale vždy samozrejme myslíme aj na tých skôr narodených. Je to v podstate festival gitarovej hudby a gitarových žánrov. Z pódia zneli rozmanité žánre cez rock, punk, folk až po hardcore či ska. Úvod patril spevákovi a spisovateľovi Braňovi Jobusovi, ktorý má k ochrane životného prostredia blízko najmä prostredníctvom svojej knižnej tvorby. Nie cielené mierim na deti, ja to píšem pre všetkých, ale keďže to je rozprávka, tak deti to majú rady. Ale nikdy to nerobím a nesnažím sa, že počúvaj ma ty, ale triec ten odpad. Ja sa zabávam, ja robím srandy, to ma baví celý život a oni si to pod tým pekne vyhrabkajú. Súčasťou festivalu boli aj prezentácie environmentálnych organizácií. Projekt Populair interaktívnou formou priblížil nielen fakty o ovzduší, ale aj to, ako monitorujú jeho kvalitu. Mnoho obyvateľov Slovenska nevie, že kvalita ovzdušia sa aj meria na automatických monitorovacích staniciach, ktoré máme na Slovensku 53. Sú rozmiestnené v rámci určitých predpisov a noriem. Jedna monitorovacia stanica je priamo v Trnave na Kolárovej ulici. Aktuálne dáta z meracích zariadení si môžete pozrieť na stránke SHMU alebo cez webovú aplikáciu dnesdycham.sk. Problémom je, že nám pribúdajú predčasné úmrtia a takisto aj choroby, ktoré spôsobuje znečistené ovzdušie, či už sú to astmy alebo chronické ochorenia dýchacích ciest, kardiovaskulárneho systému. Málo kto si spája vlastne túto problematiku aj s kvalitou ovzdušia. Na kvalitu ovzdušia vplývajú naše každodenné rozhodnutia. Jedným z krokov, ako pomôcť, je obmedziť jazdu autom. Výťažok z festivalu tradične venujú na podporu životného prostredia. Dodnes vďaka Ekofestu v meste vysadili takmer 200 stromov a stovky kríkov. Kristína Vidová, Mestská televízia Trnava.